Čauko, tady Jakub, doktor Freestyle, nové video. Budem pred operáciou ACL-ka posilovať svaly, aby vlastne po operácii tá rehabilitácia bola o čosi lepšia a rýchlejšia, aby som sa opäť mohol dostať do športu, do bajkovania čím skôr. Tu na lavici mám položený tip bar, s ním budem precvičovať tento tu naholený sval. Ešte predtým, než ho začnem posilovať, tak ho rozmačkám trošku s valcom, aby sa zahrial, a tak ideme na to. Posilovaním holeného svalu určite nič nepokazíš, možno ho aj posiluješ. Ja ho posilujem pravidelne, pretože mám zoperované koleno, mal som roztrhnutú patelárnu šlachu, menisku zoperovaný, teraz idem na ACL-ko. Pomáhaš svojmu kolenu pred ďalším zranením. Rovno si tam dám tých 10 kg, pretože ja cvičím pravidelne, takže moje svaly sú na to zvyknuté. Teraz si dám bulharský drep so závažím. Vybral som si preto bulharský drep, pretože cvičíš len tú jednu nohu. Na druhej mám stále poškodený meniskus, boli to. Takže nechcem vlastne ďalej trapiť to ľavé koleno, keďže budem ho potrebovať pri rehabilitácii toho pravého. Prvý, ktorý som šiel, tak som išiel kolmo, že koleno mi nešlo cez špičku, takže som zapojil viac vlastne harmstringový sval, a teraz pôjdem viac s kolenom cez špičku a tým zapojím viac kvadriceps. Tak, nakoniec si dáme lítkový sval, ktorý spevníme vlastne do finišu. Spevnili sme kvadriceps, hamstring, predný, tento holený sval, a nakoniec si dáme tu na vzadu to lítko, aby vlastne tento klb celý bol obalený svalmi. Nepoužívam veľmi ťažké váhy, keďže nechcem sa dostať vlastne do svalovej horúčky alebo do svalovky, ako to my na Slovensku hovoríme. Je to 20-kilová činka, s ktorou som zacvičil aj vlastne bulharské a teraz lítkové svaly. Išiel som hore na lavičku, pretože nemám tu žiaden taký steper, na ktorý by som vyšiel. Dám tam asi 16 opakovaní, pretože lítkový sval je extrémne zvyknutý na zaťaž. Takže aby dostal poriadne zabrať. Tak lítka mám zacvičené. Tréning pred operáciou. Prvý som úspešne zvládol, ďalší bude zajtra a v piatok je operácia, takže zhrnieme si to. Posilnili sme lítko, posilnili sme holený sval, kvadriceps a hamstring. Na schvál som nepoužíval extrémne ťažké váhy, pretože, jak som vravel, nechcem dostať nejakú svalovku. Ešte budem po operácii a ešte budem riešiť aj rozbité svaly. Malý ukončujem video, začína poriadne zapekať tu na vonku, takže idem sa schovať trošku do tieňu a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.